Dlho ste sa pýtali, Boutaj, kedy bude zase Brawl Stars? A kedy bude zase Brawl Stars? A kedy bude ďalšie videjko z Brawl Stars? A tak ďalej. Takže tu ho máte. Budem rád, ak zanecháme aj 100 lajkov na tomto videu. No a ja nebudem zdroje, poďme rovno do videa. Takže čaute všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalšie videjko zo série Brawl Stars. Vy ste si to dlho pýtali, ja nebudem ďalej zdrovať, poviem len toľko, že budem rád, ak dáme 100 lajkov, jak som v úvode povedal. Budem rád, ak toto videjko nazdieľaš na nejakých sociálnych sieťach, poprípadne dáš odber, ak si tu nový. Bol by som rád, ak by sme dokonca tohto roka dali 3000 odberov, čož pochybujem, že dáme, ale ak ty práve čo sleduješ to videjko, ma odporučíš ďalším 5 ľuďom, tak proste budeme mať 3000 odberov hneď, keď by každý z vás odporučil mňa nejakému ďalšiemu človekovi, tak dáme 3000 odberov hneď. Každopádne nebudem zdrojať a poďme rovno do hry. Takže čo sa tu zmenilo? Vidíme, že máme 9417 trofejí. Krásne tu máme Pemku, našu zlatú krásne, ktorou som hral dneska quest. Každopádne Brawl Pass pôjdičke, chýba nám jeden tier do 30. Každopádne máme tu na začiatok takto opening. No a tá Emska je teda za 8000 trofejí, čo je celkom dávno. Vidíte, že ja už sa blížim na 10000, na čo sa najskutočne teším. A tá Emska. Takže poďme na to. Dáme si najprv mini opening, ak by mi z tohoto niečo spadlo, tak asi, neviem, asi zjem rybičky, ktoré mám v akváriu, takže poďme na to, bum. Klikol som na Megabox, tento Megabox tu kysnul inak strašne dlho, takže som zvedavý, mohol by to niečo padnúť a poďme na to. Sedmička! Wow! Počkaj, kamo. Kamo, počkaj. Sedmička, to sú dve veci. Poďme na to, Piperka 8 krát, OK, Jackie 12 krát, poďme, El Primo 27 krát, Dynamike a teraz by mala žiari dvojka, oh my god, prvýkrát v mojom živote žiari dvojka, oh my god, poď, prosím novú postavu, gadget na boha, to je super, a prosím nejakú novú postavu, áno, Surge, what, čože, padol by Surge, what, čo? Nepadol Surge, ale ja mám Brawl Pass. What? Oh my god. Nepadol Surge. Kámo, robíš si zo mňa prdel. Mne bije srdce hrozne. Ja som bol jeden tír od toho. Bol by som o mnoho radšej, ak by mi nespadlo Surge, ale nejaký legendárny brawler. Pretože ja mám garantovaného Surgea z Brawl Passu. Ale to nevadí. Máme tam gadgetu na bova, za čo som neskutočne rád. A Surgea ja ešte skontrolujem, či nahrávam. What? Oh my god. Neverím tomu, že sa to práve stalo. Zoberieme goldy. Zoberieme si 25 pointov na Surgea. Proste ja som Počkaj čo? Leon! Prosím! Čo je toto za video? Čo? Nepadla legenda? What the? Nepadol Leon z Brawl Boxu. Čo mám dneska za šťastie? Povedzte mi, čo mám dneska za šťastie? Ja som vôbec... Oh my god. Sorry za moje reakcie. Oh my god. OK, Leon. Kamo, Leon mi spadol. Dneska to je brutálne videjko. Ja neviem, jak som vám zostrial to, jak kričím strašne, ale oh my god, dneska mám šťastný deň. Poďme, Emska, bum, krásne, Emza, Leon. Nepadol Leon? Nepadol Leon? Ja nevládzem. OK, Big Box, poďme na to. 3, 2, 1, poďme to doodparať, absolútne úplne všetko. Dáme si powerpointy na Leona, ja nemám hlas. Ja som si vykričal hlas, Leon mi padol. Nepadol Leon, poďme Big Box, dneska otvoríme aj ten posledný Megabox. Proste otvoríme to celé, absolútne, celú trophy roadu. Poďme Megabox ďalší, sedmička! Oh my fucking god! Čo je to? Bibi mi padla! What? Bibi! Dneska máme... Ja som sa musel chvíľku ukludniť. Čo je toto za šťastie? Ja musím skontrolovať. Ja... To si zom... Niečo sa tu... Ja neviem. Ja...
Ja nechápem, čo sa práve deje? Dostal som Bibi, dostal... What? 6 nových brawlerov v jednom videu, alebo respektíve 5... Oh my fucking god! Ja mám Emsku, Bibi, B, Leona a Surge'a z boxu! Ja som absolútne mimo, ja neviem, ako spravím teraz náhľadák. Ale to vaša podpora a lajky. Toto, jak? Proste, what? Koľko som mal percent? Ja som mal hrozne vysoké percenta na Epic Brawler 0,5. Ja som mal Legendary Brawler nejakých 0,3. A teraz tam je 0,75. Leon, Surge, Ems, Bibi a B v jednom videu? Kámo, keď by to bola hociaká oferka, tak prisám, že si ju kúpim. Oh my fucking god. Ja nechápem, ja si toto musím screenshotnúť. What? Leona upgradeneme proste na najvyšší level, aký ide. Surge'a si taktiež upgradeneme. A keď mám také šťastie, tak poďme skúsiť ešte jeden big box. Je tam niečo? Je tam! Nani, prosím! Mne dneska spadlo 6 postav, z toho jedna z trophy roadu? Čo sa to dnes deje? Poďme otvoriť ďalší box. Prosím, teraz ne... What? What? Puh, tu je pečka, ale what? Ja som nechcel robiť opening ani 400 token doublerov. Poďme ďalej. Kamo. Oh my fucking god. Ja to pootváram celé, ja to pootváram dneska celé, proste toto celé dneska padne. Ja mám dneska také šťastie, že toto celé padne a myslím si, že toto ani nebudeme dneska testovať žiadnu postavu. Ja už nemám hlas vôbec, ja som si ho práve vykričal. Neviem, ako spravím ďalšie videjka a proste poďme to my... What? Franka na level 3 môžeme dať, čože super. Emsku môžeme dať na level koľko, kámo? Na level 4, OK. B, poďme na to. Boom, power 3, OK. Bibi, oh my... Nani? Oh my... What the heck is this shit? Leona ideme dať proste na max. Proste Leon ide na max. Poďme 50 goldu, poďme to potvárať celé. Ja to proste dneska pre vás potvárať. 6. Ja mám dneska šťastie od neviem koho, ale ďakujem. Poďme. Gadgeta na Rika. OK. Nie je zle. Postavu už prosím nie, ja už by som to nerozdýchal hlasovo. Proste keď by mi padla práve teraz postava. Každopádne ďalší megabox, 5, OK, dostajeme aspoň pointy a 4, OK, 200 token doublerov. Brawl box, ďalší, to je nič, to by muselo padnúť hneď. Big box, poďme 3, 2, 1, OK. Bum, poďme, 10 gemov tu máme. Ja by som vyzbieral najprv asi tú spodnú cestičku. Ja ju proste vyotváram celú dneska a to bude kompletná téma dnešného videa. Dáme si len opening a dáme to do názvu opla, som skoro klikol, že chcem na bula. Dáme to do názvu, absolútny clickbaitový názov, koľko postav mi dneska spadlo, vlastne to nebude clickbait, ale to bude proste brutalita, ja som nečakal, že toľko vecí spadne. Ak by mi niekto povedal, že dneska budem mať svoj šťastný deň a konečne mi z boxov začnú padať gadžeta, ďalšia gadžeta, že konečne mi z boxov budú padať veci, tak mu neuverím. Nikdy v živote by som tomu neveril. Poď, bum. OK, Daryl. Poďme sa pozrieť na naše percentuálne šance práve teraz po toľkých postavách. Gadget je 2%, Star Power je 0, OK. Legendary je 0,07, ale Mythic Brawler, počkaj, ja už mám všetkých rare, všetkých super rare a všetkých epic brawlerov, mne už môže padnúť len Mythic. Kamo, Legendary a Mythic, to je všetko, čo mi chýba. Oh my fucking god, prosím. Ako poďme ešte, ja som obrovský tryharder, keď viem, že mám šťastie, tak proste to poďme využiť, poďme to skúsiť. Ešte by som si prosil jedného mýtika, stačí mi jeden jediný mýtik, hej? Nechcem nič viac, ja viem, že dneska by toho popadalo moc a už asi tie percentá proste sa nezvýšia nikdy a že takéto šťastie už v živote nebudem mať, ale proste toto je moc aj na mňa. Toto nechápem, čo sa práve teraz stalo. Ide posledný megabolt, myslím, že dneska, ktorý tu máme, bum, 6. Zase niečo padne. Kamo, a toto teraz bude mýtik, tak ja končím video. Bro! Oh my god! What the heck?
Ja tu dnes... Prosím, nespadol kro... Poďme si to ešte raz, prosím, zrekapitulovať. Máme tu Jessinu gadget. Máme tu Rikovú gadget. Máme tu... Proste, oh my god. Msku, Bibi, B, Nani, Serge, Leona, Crowa. Poďme okamžite ďalej. Ja už nebudem čakať na takúto šancu, ktorú mi práve niekto zaslal. Proste, mne padol Crow. Mne práve padol Crow. Legendary Brawler ďalší. Poď ešte kúštik 20 gemov, čo sa hodí. OK, ďakujem, Big Box. Poďme ešte kúštik, prosím, ja som strašný tryharder. Ja vám ďakujem, Brawl Stars Supercell, že dneska ste mi dali tak šťastný deň. Ale už tu sa blížime ku koncu toho, čo si môžem dovoliť otvoriť. Už naozaj ďalej nebudem otvárať. Alebo poďme skúsiť tieto big boxy, tam by to mohlo popadať. Tieto big boxy ma až toľko úplne netrápia, keď by náhodou mi nič nepadlo, alebo čokoľvek som ich minul. Alebo proste dáme si to do 40-ky, už menej nebudem míňať. Alebo dáme si ešte, vlastne my môžeme hociaký road otvoriť. Takže poďme ešte tieto zbytky, už naozaj ďalej nebudeme otvárať. Poďme ešte 200 goldu. New Pin, Gale, OK, 75 si dáme tentokrát na Crowa, pretože Crow je môj druhý najobľúbenejší brawler. No a posledné dva megaboxy ešte zoberieme pin na Gale a ďalší. Brawl box posledný, bum bum bum. No a poďme 2 megaboxy. Ak mi z tohoto niečo spadne... Tak ja naozaj nechápem. Takže poďme na to, všetci ma tu invitujete, ale poďme na to, poďme si dať megabox. Dáme si najprv free megabox, ktorý nebol z Brawl Passu. Poďme na to, 6, 5, OK, nevadí, nehnevám sa. Mohli by ste mi dať prosím pointy na... OK, 8-bita sa hodí, to som nechcel. A poďme posledný megabox, boom, 5, OK. Už by to bolo moc, keď by spadlo proste niečo ďalšie. Každopádne, myslím si, že toto bolo absolútne úplne pomimo plánu. Msku môžeme dať na vyšší level. Bibi môžeme dať na vyšší level. Nani môžeme dať na vyšší level. Crowa môžeme dať na vyšší level. Leona môžeme dať na vyšší level. Serge môžeme dať na vyšší level. Máme 9000 goldu. Cítim v diálke mega upgradeovačku. Každopádne, to je, že si prekážu všetko. Ja si myslím, že Msku si otestujeme niekedy v ďalšom videjku. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali toto videjko až sem. Nezabudni sa nechať odber. Ja nemám ani slov nakoniec. Ja len ukončím takto videjko. Ďakujem za podporu. Dávaj like, odoberaj, komentuj. Stojí sa svojím názorom, myšlienkou a pocitom. Motýliky sú život. A my sa vidíme niekedy u ďalšieho videa. Takže čau.